Takže ahojte kočky, moje meno je Miška a dneska si spolu s babami zacvičíme gravid jogu pre tehotné. Dúfam, že sa máte dobre, že sa cítite v pohode. Začneme teda rovno zo stoja. Takže chodidla dáme na šírku bokov. Výborne. Môžem si na chvíľočku zatvoriť len oči. A skúsim sa teraz zhlboka nadýchnuť nosom. Pôjdem vydýchnuť ústami. Hlboký nádych a výdych pusou. Nádych a výdychom skúste sa úplne uvoľniť. Všetky starosti pustite von. Nádych a výdych. Ešte jeden. Tak, výborne. Skús teraz dýchať už len pokojne, prirodzene nosom. Skús si uvedomiť svoje telo, skús si uvedomiť svoj postoj. Stojím pevne, chodidlami na podložke. Snažím sa chrbátik vystrieť, ramena zatiahnuť dole od uši, vytiahnuť sa zátemenom hlavy smerom hore. Si predstaviť, ako sa každým nádychom vyťahuješ stavcami chrbtice vyššie a vyššie. Rastieš od chodidiel, cez členky, lítka, stehná, chrbátik, nahor. Konec si dýchaj, stále nádych, výdych nosom. Budeš sa teraz na ďalší výdych skúsiť len ukloniť do ľavej strany a nechaj ľavú ruku voľne visieť vedľa tela. Nádychom sa vráť na stred a výdychom sa kloň do opačnej strany. Znova necháš len ruku voľne visieť. Nádychom vráť na stred, výdychom ešte raz do ľavej strany, kloním sa. A skúsi teraz predstaviť, že ti do tej ľavej ruky udrel vietor, udrel jemný vánok, tak skús ňou pokývať. Dopredu, dozadu. Ruka je stále vyvesená, uvoľnená. V ramennom kĺbe, kľudne si môžeš pokrúžiť. Pomaličky zastať a nádychom sa vyťahni naspäť na stred a na výdych sa len ukloním do pravej strany. Nechám ruku len voľne visieť. Ako keby mi do nej udrel vánok, ňou pokývem. Dopredu, dozadu, spravím si malé krúžka. Maličky zastanem, nádychom sa vytiahnem naspäť nahor. Môžem teraz ísť na výdych, pritiahnem bradu k hrudníku a pomaličky sa zrolujem dopredu, stavec po stavci, do hlbokého predklonu. Nechám voľne visieť hlavu, ruky, kľudne si pokrčte kolienka. Dám si kľudne chodidla trošku širšie od seba. A poďte si spraviť ako keby také znova krúžky
jednej strany na druhú sa navážim, zo strany na stranu. Keby do mňa udrel vietor, prenášam váhu z boka na bok. Pomaličky zástať na stred a stavec postavci cez gulatý chrbátik sa poď vytiahnuť. Pomaličky nádychom. A nahor. Môžeme aj otvoriť oči. Výborne. Takže pôjdem sa zhlboka nadýchnúť. Natiahnem sa za končekmi prstov. Spustím teraz ľavú dlaň z boka na stehno a natiahnem sa do strany za dlaňou. Znova pozri za končekmi prstov, rameno potiahni dozadu, vytiahni sa cez bok, nádychom poď spojiť dlane nad hlavou a výdychom do opačnej strany, spustená pravá dlaň, natiahnem sa za ľavou, za končekmi prstov, nádychom sa vytiahnem hore. Pôjdeme ešte to isté, ale výdychom teraz položíš dlaň z bočnej strany rebra, spodných rebier a skúšaš dýchať do dlane. Skúsa natiahnuť, vytiahnuť, znova za končekmi prstov. Predýchaj. A na nádych sa vytiahnem a vymením strany. Výborne. Nádychom hore, len uvoľni a pôjdeme ešte predýchať. Hlboký nádych a dlhý výdych nosom. 2 hlboký nádych a dlhý výdych. Hlboký nádych a dlhý výdych. Dobre, takže teraz si dáme chodidla trošku naširšie od seba. Pôjdeme dlane v bok, hlboký nádych. A výdychom pôjdem teraz cez gulatý chrbátik zrolovať do predklonu. Pomaličky môžeš púšťať dlane dole. Ak sa nechytíš podložky, kľudne mierne pokrč kolena. Kľudne môžem ísť keby do takého mierneho podrepu. Takže ideálne, ak sú dlane opreté o podložku, hlava je spustená smerom dole a skúsa teraz úplne vyhrbiť, úplne zagulatiť. To je ono, lopatky od seba, brádok skús pritiahnuť k grudníku, úplne zagulať chrbátik. Nádychom len zodvihnem hlavu hore a položím si pravú dlaň na stred. To je ono. A nádychom skúsim vytiahnuť hlavu do strany, do boku. Kľudne môžem zostať buď len na tejto úrovni, alebo ak mi to ide ešte vyššie, tak potiahnem támkami ramenný klub do voli. Skús pozrieť za palcom. Predýchaj. Výborne. Výdychom položím. Znova položím obidve dlane na stred pod ramena a výdychom sa len zábalím, pritiahnem, zagulatím chrbátik. Výborne. Nádychom hlava hore. Ľavá dlaň pôjde na stred podložky a vytiahnem sa nádychom do pravej strany. To je ono. Pozriem za palcom. Vytiahnem rameno, ruku dohora a predýcham. Výborne, ďalší výdych. Vrát dlaň na podložku a poď sa ešte zagulatiť, zabaliť, pritiahnuť. Výborne.
Pomaličky sa teraz pôjdeš cez gulatý chrbátik, stávec, postavci, vytiahnuť, naspäť, nahor. Výborne. Ďalším nádychom pôjdem vytiahnuť dlane hore. Pôjdeš skúšať teraz držať rovný chrbátik a cez rovný chrbátik sa potiahnuť dopredu. No. Ak som rovnobežne s podložkou, tak skúsim tu zostať, predýchať a ťahať sa zákončekmi prstov dopredu. To je ono. Kľudne pohľadaj do zeme, do podložky. Predýchaj. 2. A na tretí výdych idem pomaly znova. Klesám nadol, položím dlane na podložku a zagulatím chrbátik. Hlboký predklon. Predýchaj. A pomaličky sa stávec, postav si cez gulatý chrbátik. Vráť. Naspäť nahor. Výborne. Tak, teraz ako máš chodidla na široko od seba, poď len otočiť pravú špičku smerom von. Nádychom pôjdem rozpažiť. A prejdem do pozície bojovníka 1, takže pokočím práve koleno, tak aby koleno bolo tesne nad pätou alebo ideálne za pätou, nimi koleno nepredbieha pätu. Skúsi sa ťahať zákončekmi prstov, ako keby ste zatlačali dlane smerom dole, takže ramena idú od uší a pohľad je cez končeky prstov na pravej dlani. Skúsi skontrolovať aj zadnú ruku, či ti nepadá. No, či mali by byť ruky v jednej línii. Pevný bojovník, pevné stehná, skús predýchať do brúška, hlboký nádych, výdych. Tak, pomaličky polož ľavú dlaň na stehno, poď pravú vytočiť smerom hore a poď len potiahnuť nahor. Pozri do dlane, skús sa ako keby ukloniť. A predýcham. Pozícia lukostrelca. Výborne, ďalší nádych. Vrátiš dopredu. Bojovník 2. Výstrem koleno a vymením strany. Čiže otvorím ľavú. Výdychom pokrčím nohu v kolene. Pozerám do opačnej strany cez končeky prstov na ľavej dlani. Znova predýchaj, zatiahni ramena dole. Pomaličky výdych, spusti pravú dlaň na stehno. Otvor ľavú dlaň smerom hore a poď zakloniť. Pozri do dlane. Koleno zostáva stále pokrčené, dýchaj. Výborne, nádychom sa vrátim. Znova zrovnám ruky. Nádych. Vystrem koleno. Výdych. Uzavriem. Kľudne môžete uvoľniť ruky. Kľudne vytraste. Trošku je to mákačka. Na ramena. Na bicepsy. To je ono. Dobre. Tak, môžem si teraz trochu pristúpiť chodidlami bližšie. Znova vytočím pravú špičku smerom von, pôjdeme pozíciu trojuholníka, takže rozpažíme a výdychom len poď trošku potiahnuť dopredu a položiť pravú dlaň na predkolenie. Skúsa ísť vytiahnuť ľavou vysoko hore zákončekmi prstov. Takisto aj pohľad ide cez palec hore. Ak sa dá, no? To je ono. Výborne. Takže predýchaj. Ďalším nádychom sa pôjdeš vytiahnuť za ľavou nahor a len vymeníme stranu. Takže práva špička dnu, ľava vytočím von, výdych. Položím dlaň a nádychom sa vytiahnem za pravou nahor. Predýchaj.
Výborne, ďalší nádych. Vytiahnem sa hore, uzavriem špičku a uvoľním ruky. Výborne, kľudne vytraste. Spojím špičky, pety k sebe. Prejdeme na koniec podložky. Prejdeme si pozdrav slnka. Cez pozdrav slnka sa potom dostaneme do pozície na podložke. Takže chodidlá na šírku bokov. Spojím dlane do namaste. Nádychom sa vytiahnem zákončekmi prstov nahor. Výdychom gulatý chrbátik. Hlboký predklon. Pritiahni sa dole k podložke. Kľudne pokrč kolena. Až tak, aby si mohla možno položiť tie dlane na podložku. Čiže pokrčené kolena. Úplne v poriadku. Nádych, hlava hore. A poď výdych, predsupitaj dopredu do pozície strechy. Skús teraz v streške na chvíľočku len zostať a predýchaj si. Tí, ktoré sa cítite a máte energiu, tak môžeme trošku zapojiť aj nohy. Takže v pozícii strechy skúsim zanožiť pravú nohu dozadu. Výborne. To je ono, výdychom. Polož a skúsime vymeniť opačná strana, takže ľava nádych, tiahni. Výborne. A položím na podložku. Položím aj kolena, priehlavky. Spojím špičky k sebe, kolena od seba a trošku sa na chvíľku uvoľním v pozícii dieťaťa. Môžem ísť buď variantu, že mám predlaktia na seba, alebo dlane vpredu a uvoľnené čelo na podložke. Skúsi predýchať. Stále nezadržiavaš dých, prirodzene dýcháš. Výborne, ďalším nádychom. Odlepíš čelo, odlepíš aj zádok. Vrátiš sa do pozície mačky. Pôjdeme teraz v pozícii bojovníka, takže prikročíme pravou nohou dopredu. Áno, kľudne si zrovnajte chodidlo, tak by bola päta pod tým kolenom, to je ono. Nádychom sa vytiahnem nahor zákončekmi prstov. Výborne, výdychom položím dlane v bok a poďte si teraz posunúť chodidlo trošku dopredu. Môže byť mierne pokrčené v kolene. Tak. Nádychom potiahnem dlane nahor zákončekmi prstov a skúsim sa teraz cez rovný chrbátik mierne natiahnuť dopredu. No, ťaháš sa za končekmi prstov, pohľad môže ísť do podložky. Výborne, predýchaj. Nádychom len vráť. Výdychom idú naspäť dlane v bok a pristúpim si naspäť. Ak vás náhodou bolí koleno, tak kľudne si môžete pod koleno zrolovať deku, prípadne vánkušik a trošku vypodložiť. No, tak skúsime, pôjdeme teraz na opačnú stranu, takže nádychom ešte potiahni dlane hore, výdychom vráť dlane na podložku, prikroč nohu v nohe a teraz vystriedaj. Poď na ľavú stranu, kľudne si môžeš vypodložiť koleno, nádychom sa vytiahnem nahor, výdychom dlane v bok. To je ono. Posuniem si chodidlo ľavej nohy trošku viacej dopredu. Nádychom sa vytiahnem zákončekmi prstov a výdychom cez rovný chrbát natiahnem dopredu. Výborne. Pohľad môže ísť kľudne do zeme, do podložky. Ťaháš sa za končekmi prstov, predýchaj. Nádychom vytiahni naspäť hore, výdych vráť dlane v bok
pricúpiť tam chodidlom bližšie. To je ono. Nádych, vytiahnem končeky prstov nahor. Výdych, vrátim dlane na podložku. Prisuniem koleno ku kolenu. Výborne. Môžeme si dať teraz deku na bok. To je ono. Preklopíme špičky a idem sa vytlačiť do pozície strechy. Hlava je uvoľnená, spustená, predýchaj. Hlboký nádych, výdych. Tak. Poď teraz skúsiť zanožiť pravú nohu vzad a výdychom pôjdem skúsiť posunúť kolienko popod až dopredu medzi dlane. To je ono. Položte si koleno ľavej nohy na podložku. Tak. Máme ten priestor pre brúško. Áno, kľudne si tú nohu trošku posunte. Takto. Hej. Tak. A skúsim sa teraz len uvoľniť na zemi, na podložke. To je on. Kľudne predlaktie cez predlaktie. Ide nám posunúť ešte tú nohu trošičku dozadu. Túto nohu nechám tu. To je ono. A táto noha sa natiahne. To je ono. Tak. Výborne. Tak. Pomaličky sa znova dodvihnem na dlaniach. Tak. Vrátim sa vzadu na špičku a posuniem sa naspäť do strechy. Áno. Kľudne si upravte pozíciu chodidiel, noh. Pôjdeme skúsiť ešte na opačnú stranu. Takže hlava, nádych dozadu, výdychom posunieš dopredu. To je ono. Tú nohu si trošku pravú uprav, posuň, uvoľni sa na priehľavok a výdychom uvoľni na predlaktie. Tak, zadok je odlepený z podložky, nenavážam sa do strany, predýcham, nádychom sa odlepím, vrátim na dlane, na špičku a výdych naspäť. Pozícia strechy. Tak. Skús sa upraviť v streške, posun sa kľudne chodidla, dlane, ešte predýchaj. Hlboký nádych, výdych nosom a na ďalší výdych poď len položiť kolená, priehlavky a poď sa posadiť. To je ono. Pôjdeme sa posadiť teraz na podložku. Tak. Vystrieme chodidla dopredu. Výborne. Tak, poďte pokrčiť jednu aj druhú nohu. Pojeme teraz takú pozíciu, že pozícia kravy. Skúsime ísť pravou rukou popod koleno. Chytím si členok a prisuniem si pätu k sebe. To je ono. Môžem buď zostať pravou nohou cez ľavú, áno, alebo ak zvládam, tak si ju prisuniem až tak, že je koleno nad kolenom. Áno, ak sa dá. Aké sú možnosti. Takže buď zostávam kľudne v tejto pozícii, alebo idem ešte ďalej. Tak. A keďže teraz je práve koleno vrchné, tak musíme mať opačnú stranu, takže pôjdeme ľava nádych hore, výdychom buď zatlačím do lakťu, alebo ak môžem a mám ten rozsah, tak sa skúsim prechytiť poza chrbátik. No. Ak to nejde, tak stále len zatlačam. Tlačím vlastne dlaň medzi lopatky, chrbátik vystretý. Ak je možnosť, tak
sa skúsim prechytiť, vystriem chrbátik, vytlačím hrudník smerom dopredu, predýcham. Tak, na ďalší výdych pomaličky len uvoľni, rozpleť. Vrátime jednu nohu, druhú nohu dopredu a pôjdeme teraz opačná strana. Takže prechytím popod, koleno, pravý členok, prisuniem, druhá ruka prisunie opačnú nohu. Tak. Nádychom idem. Pravá ruka nahor, vytiahnem sa, výdychom zatlačím lakeť, alebo ak mám tu možnosť, tak skúsim prechytiť. Nádychom otvor hrudník, vystri chrbátik, lopatky ťahaj k sebe, lakte dozadu, dýcham. Výborne, na ďalší výdych len uvoľníš. Výborne. A vrátiš jednu nohu, druhú nohu. Poď ich teraz vystrieť a otvoriť do takého Bčka. To je ono. Skúsime zaflexovať chodidlá. Áno, takže špičky smerom hore. Môžem kľudne mierne pokrčiť kolienka. Ak zvládam, tak si prechytím palce na nohách. Ak nie, tak kľudne sa chytím len za členky. Áno, kľudne tu. Môže byť aj mierne pokrčené tie kolená. Je to úplne v poriadku. Dôležité je mať vlastne špičky smerom hore. Tak. Takže nádychom prechytím alebo členky a výdychom sa pôjdem len pritiahnuť, zabaliť, zagulatiť chrbátik smerom dole. Skúsim ťahať čelo k podložke. Výborne. Predýchaj. Ďalší nádych. Len pozri dopredu a uvoľni. Pusti. To je ono. Poď si pritiahnuť pravú nohu. Kľudne si ju mierne môžeš oprieť o stehno. To je ono. Znova je ľavá noha flex. Nádychom sa vytiahnem za končekmi prstov nahor a výdychom ochytím chodidlo alebo znova členok, nedotiahnem a vytiahnem sa za pravou rukou do strany. Môžeš pozrieť do dlane, ťaháš sa za končekmi prstov, predýcháš. Nádychom vytiahneš naspäť a pôjdeš vymeniť strany. Takže práva vystriem, ľava pokrčím, nádych vytiahnem sa, za končekmi prstov výdych prechytím a natiahnem sa cez bok do strany. Kľudne alebo chytím len členok. Znova predýcháš, pohľad za končekmi prstov. Možno mierne rameno zatiahnuť dozadu. Výborne. Nádychom vytiahni hore a uvoľni. Tak, pôjdeme teraz vystrieť jednu druhú nohu dopredu. Poďme jedno cvičenie na otvorenie bedrových klbov. Takže skúste si len chytiť pravú nohu, pritiahnuť si ju k sebe a chyťte si, ako keď držíte bábätku. Čiže si chytím koleno, členok tak, a pohúpem zo strany na stranu. To je ono. Ako keď kolíšem bábätko z boka na bok. Super, pomaličky zastanem a ešte vymením na druhú stranu. Takže chytím koleno, nohu, chodidlo a pohúpem.
Tak, super. Pomaličky vrátim na podložku. Môžeme sa teraz vrátiť na túto stranu. Pôjdeme si láhnuť teraz na chvíľočku na chrbátik. Tak. Poďme si skúsiť spraviť pozíciu mostíka. By vám to bolo nepríjemné, ak by vás tlačilo brúško, tak túto pozíciu nerobte. Áno, kľudne si len potom láhnite na jednu stranu, na jeden bok a počkajte. Takže skúsim si prisunúť pravú ľavú nohu k sebe. Môžem ísť trošičku aj širšie chodidlami, ako je šírka bokov. Áno. A v cca pravý úhol. To je ono. Dlane sú len voľne opreté o podložku, brada je pritiahnutá k hrudníku a pôjdeme striedavo zdvíhať pánvu, brúško smerom hore. Takže nádych. Odlepím zadok, vytiahnem brúško nahor a výdychom položím chrbátik. Znova nádych, idem nahor a výdych položím. 3 nádych. Výdych, polož. 4. Výdych. Posledný 5. Výdych. Položím. Výborne. Uvoľniť chrbátik. Skúsiť teraz prisunúť jednu, druhé kolienko k sebe, prechyť si ich a pohub sa z boka na bok. Tak, pomaličky môžem zastať. Skúsim si prechytiť jeden palec, druhý palec z vnútornej strany. Chcem ide tak kľudne plenky a znova sa pokývam. Zo strany na stranu. Trošku pomasírujem stavce. Tak, výborne zastaneš. Vystrež nohy. Tak. Pôjdeme už do záverečnej relaxačnej pozície, takže len pokrčím pravú nohu a prevalím sa na bok. Kľudne si zase dajte buď vankúšik pod hlavu, prikryjte sa dekou. Tak. Ložím sa tak, aby mi to bolo príjemné, aby ma nič netlačilo. Skúsim sa úplne uvoľniť do podložky. Či mám zatvorené, pokojne si dýcham. Nechám myšlienky len voľne plynúť. Skúsim nemyslieť vôbec na nič. Pokojne si odpočívam. Ako je ja, tak aj bábätko. Ak sa ti nedarí prestať myslieť, tak skús sa len koncentrovať na svoj dých, na nádych a výdych. Plynulý nádych a plynulý výdych.
Si možno predstaviť, že sa nachádzaš na nejakom príjemnom mieste. Skúsi predstaviť obraz, vôňu tohto miesta. Vnímať pocity, aké toto miesto v tebe vyvoláva. Si skúsiť pomaličky znova uvedomiť svoje telo. Skús presunúť pozornosť na končeky prstov, na rukách, na nohách. Pomaličky nimi rozhýb. Skús prebudiť telo, kľudne si pokrúž v zápestiach, členkoch. Ako si na boku, tak sa skús ešte trošku sklbiť, schúliť. Kde sa môžeš trošku objať, prechytiť. Tak, poď sa pomaličky otlačiť cez bok do sedu. Spoj si ešte dlane do namaste, zatvor si oči. Poď si pošúchať dlane, tvor si medzi nimi teplúčko. Poď si položiť dlane tesne pred tvár. Vnímať po svojich dlaní energiu, ktorú si medzi nimi vytvorila. Skús každým jedným nádychom pritiahnuť toto teplo, energiu do seba. Si môžeš mierne brúškami prstov pošúchať tvár, čelo, líca. A poď si ešte raz pošúchať dlaňami. A polož si teraz dlane na miesto, ktoré ťa bolí. Kľudne, či sú to ramená, kolená, bedrá. Skúste to miesto zohriať. Skúsi ho svojim teplom vyliečiť. Pomaličky spoj dlane pred hrudníkom. A ja ďakujem veľmi pekne za hodinu. Namaste.